Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Ďalší týždeň za nami a najkrajšie sviatky roka už klopú na dvere. Tak tu mám pre vás videonávod, ako si uháčkovať takúto krásnu vianočnú zimnú ozdobu, a to háčkovaný venček. Je háčkovaný zo 100% bavlny, tak ho dokážete krásne vystúžiť pomocou škrobu alebo cukru. Ako na tieto fixácie nájdete v odkazoch pod videom. Háčkovaný venček má priemer približne 11 cm a je na vás, akú farebnú kombináciu si zvolíte. Môžete zvoliť aj priadzu s lesklým vláknom. O to bude pôsobiť slávnostnejšie. Taktiež ho môžete dozdobiť háčkovanými mašličkami. Návod na tieto mašličky nájdete v odkaze pod videom. Takže vybrať okula hodiacu farebnú kombináciu a hurá do háčkovania. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu v bielej farbe. Je to priadza Maxi od Madame Tricot. Je to 100% bavlna. Ďalšiu priadzu takejto farby, takejto tyrkysovej, to je priadza od Rico Essential Crochet a je to 100% bavlna, mercerizovaná bavlna. Čiže takúto priadzu, takáto priadza sa dá kúpiť už aj s leskom. Ja som nemala, čiže použijem k nej takúto niť. To je obyčajná niť na šitie. Ďalej budeme potrebovať háčik o veľkosti 2 mm a takýto krúžok. Ja som mala takýto, to som dala preč a ten je o veľkosti 4 cm. Ak budete mať väčší krúžok alebo menší, budete si musieť potom prispôsobiť počty. Ďalej budeme potrebovať nožnice a ihlu na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, začnem touto tyrkysovou, k nej si pridám túto lesklú niť. Urobíme si základné očko. A ideme robiť krátke stĺpiky okolo kruhu. Takže idem do kruhu, prevlečiem a dokončím. Čiže máme prvý krátky stĺpik. A znovu okolo kruhu, či do kruhu, prevlečiem. Toto si môžeme tento koniec hneď zaháčkovať, aby sme to nemuseli potom zašívať. A už máme druhý. Tretí. Čiže takýmto spôsobom si robíme krátke stĺpiky okolo vlastne tohto kruhu. A okolo tohto kruhu urobíme 80 krátkych stĺpikov. Ak budete mať väčší alebo menší kruh, urobte toľko krátkych stĺpikov, aby ste to vedeli vydeliť číslom 5. Čiže robíme krátke stĺpiky okolo kruhu. Ja robím 80 krátkych stĺpikov, pretože číslo 80 musí byť násobkom čísla 5. Takže pracujeme. Takže máme 80 krátkych stĺpikov dokola, prídeme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže takto ukončíme. Čiže prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. Zoberieme si teraz bielu priadzu. Robíme si základné očko.
a nadpojíme hoci kde do hoci ktorého vlastne krátkeho stĺpika. Čiže prevlečieme 3 reťazkové očka. Budú mi nahrádzať prvý dlhý stĺpik. Do toho istého očka ešte jeden dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka. 1 a ešte jeden. Čiže budeme si robiť 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Teraz 4 očka preskočíme. 1, 2, 3, 4 a do 5. urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1, 2, 2 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka. Čiže takto. A znovu 4 očka preskočíme. 1, 2, 3, 4 a do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. 1, 2, 2 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka. 1 a ešte 1. Čiže takýmto spôsobom si to prejdeme celé dokola. Vždy vynechávame 4 očka a do 5. robíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A znovu 4 vynecháme a do 5. robíme. Čiže pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. 1, 2, 3, 4. No a prišli sme na koniec. A spojíme pevným očkom vlastne na vrch toho tretieho reťazkového očka. Takže máme druhý riadok hotový. Máme teraz 16 týchto vzorov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Čiže 16 krát sme to opakovali pri základe 80 krátkych stĺpikov. Ideme na riadok 3. Urobíme pevné očko do ďalšieho očka. A krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Teraz 5 reťazkových očiek, 2, 3, 4, 5 a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. A znovu 5 reťazkových očiek, 2, 3, 4, 5 a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Pokračujeme dokola, čiže 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Takže pokračujeme. Krátky stĺpik do reťazkového priestoru. A teraz dve reťazkové očká a dlhý stĺpik do tohto prvého krátkeho stĺpika. Čiže takto. Dostali sme sa vlastne na vrch toho oblúčika. Teraz krátky stĺpik do reťazkového priestoru. 6 reťazkových očiek, 2, 3, 4, 5, 6 a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. A znovu 6 reťazkových očiek, 2, 3, 4, 5, 6 a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. No a pokračujeme dokola. 6 reťazkových očiek a 1, 2, 3, 4, 5, 6 a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Takže pokračujeme dokola. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prišli sme na koniec a pevné očko do prvého krátkeho
stĺpika. Ukončíme. Takže máme 4. riadok hotový. Takže ideme na posledný riadok. Zoberieme si túto priadzu, urobíme si. Mám tu aj to lesklé vlákno. Základné očko. Ale no. A do hoci ktorého toho reťazkového priestoru takto prevlačieme, čiže nadpojíme si jedno reťazkové očko a urobíme 4 krátke stĺpiky do reťazkového priestoru. 1, 2, 3, 4. Túto priadzu si v tomto riadku môžeme zaháčkovať aj túto, aj vlastne túto priadzu. Teraz 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Spravíme si pikotku a spojíme pevným očkom. Idem takto na vrch toho krátkeho stĺpika a zoberiem bok krátkeho stĺpika. Čiže pevné očko a 4 krátke stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. 1, 2, 3, 4. Čiže takto. A budeme okolo každého toho reťazkového priestoru robiť 4 krátke stĺpiky, pikotku zo 4 reťazkových očiek a 4 krátke stĺpiky. Takže ideme na ďalší reťazkový priestor a urobíme 4 krátke stĺpiky. 1, 2, 3, 4 reťazkové očka, 3, 4. Spojíme pevným očkom tu na vrch a takto bok toho krátkeho stĺpika. Pevné očko a 4 krátke stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. 1, 2, 3, 4. Už mám aj druhý oblúčik. Čiže takýmto spôsobom si to prejdeme celé dokola. Takže pokračujeme. 1, 2, 3, 4, 4, pevné očko, 4, 1, 2, 3, 4, 1, raz, 2, 3, 4. No a prišli sme sem, čiže posledný oblúčik. Tu si môžete urobiť buď teda pikotku, čiže spravíme pikotku a vlastne dokončíme, alebo si môžete urobiť aj šnúrku na zavesenie a z 20 reťazkových očiek, čiže miesto pikotky urobíme 20 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 a taktiež spojíme pevným očkom tu na vrch toho krátkeho stĺpika a bok. No a dokončíme 4 krátke stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. 1, 2, 3, 4. Samozrejme, že tu to uško, tú slúčku na zavesenie môžete spraviť väčšiu, menšiu, akú chcete.
a spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Ukončíme. Čiže tu máme tú slučku na zavesenie, alebo teda môžete dať normálne pikotku a potom si to môžete zavesiť vlastne na háčik. No a pozašívame všetky konce. Takže hotovo. Stačí už len zafixovať tvár. Môžete buď naškrobiť alebo použiť cukrovú vodu. Ako škrobiť, ako vystúžiť vlastne cukrovou vodou, nájdete v odkazoch pod videom. Takže hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A samozrejme, budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!